Solárna lucernička True Flame, ktorá má zabudovaný solárny panel v hornej časti tejto sviečky a tým pádom dokáže priebežne nabíjať batériu, ktorá sa nachádza vnútri a poskytuje osvetlenie alebo ten plamen sviečky taký ten mihotajúci efekt, čiže nie je to len biele alebo teplé svetlo, ale je to aj efekt takého preblikávania. Táto solárna lucernička sa sama zapne pri zotmení a bude blikotať takýmto realistickým svetlom. Získate tak bezpečnú alternatívu, ktorá je úplne samostatná, čiže zapína sa aj vypína vplyvom svetelných podmienok, dobíja sa, čiže je to veľmi aj trvácna alternatíva, ktorá teda navyše bude aj esteticky vyzerať. Náhrobné svetlo si viete pred použitím aj nabiť prostredníctvom USB. Pred prvým použitím treba lucernu zapnúť gombíkom, ktorý sa nachádza na spodu a potom už bude fungovať samostatne.